všetkým vám, naši vzácni hostia, milé dámy, vážení páni. 15. reprezentačný ples starostu obce Ľubela. Som rád, že ste aj v tomto roku prijali naše pozvanie a že tento večer strávime spoločne. Dovoľte, aby som vám úprimne zaželal dlhý, ale predovšetkým príjemný dnešný večer, aby ste sa tu cítili dobre, aby ste sa bavili. Pripíjam na úspešný priebeh dnešného plesu. Ešte raz želám vám príjemnú zábavu, všetko dobré, veľa zdravia a najmä nech dneska sa tu dobre cítite. Na vaše zdravie. Už